Dlho očakávaný film Únos sa konečne dostal do kín. V stredu večer sa v bratislavskom nákupnom centre Borí Mol konala premiéra, ktorá prilákala nielen hlavných predstaviteľov, ale aj mnoho prominentných zvedavcov. Pán Gršo, ako sa vám hralo vo filme Únos? Ja som veľmi šťastný a veľmi si vážim, že som mohol hrať v tomto filme, pretože scenár tohto filmu písal život sám a my sme to žili, tento scenár. Mám taký dojem, že ho trošku žijeme ešte aj teraz, v takej sofistikovanejšej podobe. A bolo by dobré, aby sme sa už toho zbavili, takých všelijakých vyjadrení, ktoré sa tvária na pravdu a pravdou nie sú. A aj o tomto je ten film a preto si veľmi vážim, že som tam mohol hrať a som veľmi vďačný aj producentovi Milanovi Stráňavovi, aj pani režisérke Mariane Čengel-Solčanskej, že ma obsadila do tohto filmu a že som vlastne súčasťou možno tak trošku aj budúcnosti, že v budúcnosti, ak sa bude hodnotiť táto doba, tak tento film Únos bude jedným z takých dôležitých dokumentov o tom, čo sme žili a som rád, že v tom hrám. Keď vás oslovili do filmu, aby ste išli hrať, váhali ste alebo ste hneď vedeli, že toto je tá rola práva pre vás, alebo mali ste nejaké pochybnosti? Priznám sa, že veľmi som ani nad tým tak nerozmýšľal, lebo nemal som ten pocit, že by som mal, alebo bol nejako trošku podobný pánovi prezidentovi Kováčovi, ale pani režisérka, aj vôbec všetci tvorcovia hovorili, že v tomto filme nebudú použité ani mená, ani podobnosť, nič. Skrátka, bude len príbeh. A ten príbeh sme sa snažili naplniť emóciami, ktoré dúfam, že ich bolo vidieť v tom filme.